Ak nemáš týchto 6 funkcií, ktoré DaVinci Resolve ponúka, tak určite robíš veľkú chybu, ale neboj sa, týmto videjkom ti ich všetky poviem a určite to posunie tvoj editovací skill na oveľa vyššiu úroveň, takže určite toto videjko dopozeraj až do konca a my sa ideme pustiť rovno na prvú funkciu. Takže začal by som tou prvou najdôležitejšou funkciou, ktorú by ste si určite mali nastaviť, a to je váš Project Settings. Toto je moje nastavenie mojho Project Settingu. Čo si v dnešnom videjku vlastne ukážeme, bude táto Resolution. Ja editujem na 1020 na 1080, ale ak editujete napríklad 4K, tak tieto hodnoty budete mať vyššie. Toto sú moje nastavenia, ktoré mám nastavené na mojom Project Settings. Tieto nastavenia mám podľa jedného zahraničného youtubera, ktorý sa volá Vampus. Všetko, čo v dnešnom videjku spomeniem, tak dám vám dole do popisku tohto videjka. Ak chcete editovať napríklad short, tak tieto hodnoty iba vymeníte. Ja tu už mám urobený preset, to iba zakliknem a tieto hodnoty sa mi vymenia. A určite vám to odporúčam si nastaviť nejak takto. Ak už máte všetko nastavené, tak si to iba jednoducho takto uložíte. Dáte Save Current Settings as Preset, toto sa vám uloží a následne si to môžete pomenovať a potom iba zakliknúť toto, čo tu vidíte u mňa. Dáte iba Load Preset a ono sa vám to naloaduje s tým, čo sa tam nastavili. Takže druhá najdôležitejšia funkcia, ktorú si určite musíte nastaviť. Taktiež, ako som v minulej funkcii hovoril, tak zase spomeniem jedného zahraničného youtubera, ktorý sa volá Vampus, od ktorého mám tieto keyboardy, teda shortcuty, volá sa to Bikeys a taktiež vám ich dám do popisku tohto videjka, kde si jednoducho tento preset od neho môžete jednoducho dať do vašho DaVinci Resolve a strihať s týmito shortcutmi. Keď chcete si tento preset dať do vašeho DaVinci Resolve, tak jednoducho stlačíte Import Preset a tam si nájdete to, čo som vám dal v popisku tohto videjka a tento textový dokument si tam naimportujete a následne sa vám tu ukáže, aký vlastne zvolený preset máte. Ja tu mám ešte jeden preset, ktorý je od Geekboya. Čo je výhoda na tomto, je, že editujete extrémne rýchlo. Ja vám to následne takto ukážem. Takže ako vidíte, mám tu nejaký náhodný materiál, ktorý som už zobral, on je už editovaný a na ňom vám to chcem iba ukázať. Máte tu vlastne shortcuty, s ktorými budete oveľa rýchlejšie editovať, a to je ASDF. Ačkom vlastne dávate cut, takže keď stlačím Ačko, tak sa vám to vlastne cutne. Ešte ďalšia dôležitá shortcut, ktorú by ste mali poznať, je Ctrl Z. Chcete zmazať to, čo ste spravili, tak stlačíte Ctrl Z. A keď to chcete vrátiť, tak stlačíte Ctrl Shift Z. Potom máte S a D, tým máte zoom in a zoom out, že sa dokážete dosť rýchlo pohybovať po vašej timeline. Stlačíte S, D a takto sa pohybujete. Potom tu máte taktiež F a to slúži na to, keď máte tu takýto priestor medzi vašimi dvoma klipmi. Stlačíte medzi to, dáte F a takto sa vám to prisunie a máte vlastne tú medzeru, zmažete medzi tým a toto vlastne urychluje vašu prácu o 1000%, takže určite to doporučujem nastaviť a naučiť sa tieto 4 kratky, čo je A, S, D, F. Takže toto by bola vlastne moja ďalšia funkcia, ktorú by ste sa mali určite naučiť a využívať ju. A my sa môžeme ísť pustiť na ďalšiu funkciu. Takže máme tu tretiu funkciu v tomto videjku a tentokrát vám poviem funkciu, ktorá je extrémne dobrá a extrémne užitočná, a to je funkcia Power Beans. Power Beans je vlastne zložka, ktorú môžete presúvať z hociaký váš projekt, na ktorom pracujete. Čiže všetko, čo si do Power Beans uložíte, tak sa objaví v každom vašom projekte. Nedokážete dať do tých Power Beans úplne všetko, napríklad keď spravíte compound clip, vám tiež ukážem v ďalšej funkcii, tak keď spravíte compound clip, tak ho nedokážete dať do Power Beans, pretože to vlastne Power Beans nepodporuje. A teraz sa môžeme ísť pustiť na našu ďalšiu funkciu, kde vám vysvetlím, čo sú to vlastne compound clips. Takže tejto ďalšej časti tohto videjka vám vysvetlím ďalšiu funkciu, ktorá sa bude týkať funkcie compound clips, a táto funkcia je tiež dobrá a spočíva v tom, keď máte viacero klipov a chcete ich spojiť dohromady a chcete vlastne pracovať akoby s jedným klipom. Dajme tomu, že tu mám tieto dva klipy, tam tu na tvár dať proste tak na ten nápis. Je dôležité, aby mali tieto klipy rovnakú dĺžku a potom vlastne iba takto highlightnete, dáte si tu new compound clip. Ja to mám nabindované na C, spravíte to úplne jednoducho, dajte si keyboard customization, následne pôjdete tu na, dáte tu compound clip, tu na vám píše new compound clip, ja to mám nastavené na C, si tam dajte hociaký iný keybind a takto to vytvoríte. Ako to už máte vytvorené, tak ako vidíte, mám vlastne dva klipy
v jednom klipe. A prečo to je dobré? Napríklad idete do Fusion Page a tak dáme to napríklad pop in. Nemusíte túto note dávať na obidve tie obrázky, teda na obidve klipy a stačí vám dať iba na jeden a zobere to vlastne aj tú tvár, aj ten nadpis. Ale napríklad taktiež sa môže stať, že keď napríklad dáte takto do boku, takto nejak, tak dáte C, ja to mám nabídané na C a dáte tu teraz vlastne pop in efekt, tak vám stane to, že vlastne ten obrázok pôjde takto. Pôjde proste do stredu, tam, kde je vlastne umiestnenie v compound klipe. Čo ešte dobre vedieť a na čo vlastne je dobrý ten compound clip, tak niekedy sa môže stať, keď dáte tu na tento pop-in efekt, tak sa vám môže stať, že vám to vlastne úplne oreže ten obrázok, takže napríklad tu mám takto to prehrajem, ten pop-in efekt, ale keď tento obrázok vlastne zmenším, tak vlastne ako to ide, tak tento obrázok vlastne oreže, čo vy vlastne nechcete, aby to tak bolo, takže jednoducho, ako to dokážete fixnúť je vlastne to, že pravíte, aby musíte odstrániť všetko, čo ste na ten obrázok dali, predne zase s neho spravíte compound clip a predtým ako s neho spravíte compound clip, tak si ho napríklad trošku takto zmenšíte alebo nejak ho proste dáte, ale dôležité je, aby bol v strede, trošku ho zmenšíte, dáte tam compound clip, dáte tam pop in efekt alebo hociaký iný, ktorý chcete. Teraz ako vidíte, tak sa to pop-upne, tak neoreže to vlastne ten obrázok, pretože v tej Fusion Page má to ďaleko od toho zeleného obdĺžnika, tak toto dokážete dobre opraviť. Takže určite pri editovaní vašich videí používajte compound clipy. Ďalšia dôležitá funkcia, ktorú by ste mali vedieť, je Fusion. Je to trošku zložitejšia funkcia, ale určite vám to odporúčam sa naučiť, pretože týmto váš edit posuniete na určite oveľa vyššiu úroveň. A teraz vám idem ukázať nejaký ten jednoduchý pop-up efekt. Vlastne stačíte si túto transform, ktorú nájdete v tomto menu a takto si to dáte medzi vaše compound clip, media in a media out. Následne si stačíte túto transform. No a teraz vám idem ukázať jednoduchý pop-up efekt, ktorý si môžete spraviť. Čiže na frame 0 si nastavíte hodnotu 0, následne ide o 15 frameov, tu si nastavíte hodnotu 1,2, dáte zase keyframe, ale vlastne sa vám to dá už aj automaticky 10 frameov dopredu a tu si zase nastavíte napríklad 0,95 a idete o 10 frameov a tu si dáte 1 a bude to vyzerať nejak takto. Keď to chcete ešte nejak trošku vylepšiť, tak môžete ísť do spline, si dáte túto transform, kde si ju zakliknete a tu sa vám zobrazia tieto čiary. Keď si to takto približíte, máte vedľa tejto lupy a takto si to všetko označíte, dáte S, to vám vlastne spraví smooth a teraz to vyzerá už oveľa lepšie. Taktiež sa tu môžete s týmto trošku tak akože pohrať a nejak si tu spraviť tieto čiary, tak aby to bolo ešte viac smooth, ale takto to už vyzerá dosť dobre, takže si to proste môžete tie čiary trošku upraviť ako chcete. Taktiež, keď sa vám nechce vlastne presúvať keyframe takto ručne tak môžete ísť do keyframes a ako vidíte, tak keď si zakliknem toto transform, tak vidím všetky keyframey, ktoré som tu hľadal. Ja si ich môžem takto posunúť a vlastne výsledok bude, že to bude vlastne dlhšie zväčšovať a zase keď to dám Ctrl Z, tak sa to vráti a je to pôvodné, ale hodnoty, ktoré som zadal predtým, vyzerajú celkom pohode a je to celkom smooth, takže toto by bola ukážka jednoduchého pop-up efektu, takže toto by bola vlastne Fusion Page a teraz sa môžeme ísť spustiť na našu poslednú funkciu. Takže toto je naša posledná funkcia, ktorú vám v dnešnom videjku ukážem a tá sa bude týkať renderu. Render je vlastne to, že z vašeho editovacieho softveru presuniete váš projekt vlastne do vašeho počítača. Dôležité je nastaviť si meno pre váš projekt, ako bude vlastne to video pomenované. Ja taktiež aj preset, ja používam custom export. Potom je taktiež dôležité si zakliknúť lokáciu, kde má byť vaše video uložené a následne zakliknúť formát, v akom vlastne formáte bude vaše video uložené. Ja používam MP4, kodek si zakliknete H264 a následne ste vlastne ready. Potom si ešte tu skontrolujete, či váš render je nastavený na celú timelineu a potom už
už stačí len dať add the render queue, takto si to dáte a potom stlačíte render all a potom následne počkáte, pokiaľ sa váš short alebo video rendruje a môžete ho použiť a dať si ho na YouTube alebo na čokoľvek, čo potrebujete. Toto by boli všetky funkcie, ktoré som v dnešnom videjku vám chcel povedať. Ja dúfam, že ste si z tohto videjka niečo odnesli a niečo sa nové naučili. Určite, ak sa vám toto videjko páčilo, tak tu daj určite like, odber a ja sa na teba budem tešiť pri nejakých ďalších skvelých videjkách. Čus!